Doplnok, o ktorom budem teraz rozprávať, určite nie je najviac sexy, priťažlivý alebo atraktívny, ale ty budeš najviac sexy, ak dopozeráš toto video. Tento doplnok sa volá horčík. Pomôže ti podporiť zdravie srdca ako ďalších 2000 doplnkov, ale horčík je iný, samozrejme. Pomôže ti podporiť tvoje kostné zdravie, tým pádom budeš mať silnejšie kosti, keďže horčík pomáha absorbovať vápnik a vitamín D. Pomôže ti zvýšiť tvoju energiu, keďže podporuje vitalitu a energetickosť, dá sa povedať. A samozrejme horčík funguje ako protizápalový marker. Keďže väzba, v ktorej primáš horčík, je veľmi dôležitá a oxid horčnatý má veľmi katastrofálnu strebateľnosť vo vnútri organizmu, tak by bolo dobre, keby si pozrel, že akú formu horčíka primáš. Dobrý je v chelatovej väzbe ako napríklad citrát horčíka, alebo horčík citrát, alebo horčík bicyklicinát, čiže pozri si to. Samozrejme, tento horčík nemusíš príjmať iba v kapsulách, ale dokážeš ho prijať aj v poriadnej strave, ale keď má zvýšený výdaj energie a keď si aktívny športovec,